nebereme, nežereme váš štýl. Píče skurvené, vyjebané psačej. Čím viac sa tomu dnu brániš, tým ťažšie sa od neho vieš odraziť. Tvoja ex už je, vlastne ti trošku karmu dala v tomto, ne? Že on... Niekoho som poslal s úsmevom do píče. Kto ho na mňa poslal? Pre koho robíš ty? Škola repu celá. Má jedna šesť versus druhá strana. A, tady je kulička, ne? Tady je kulička. A, ne, tady není kulička. Som ten druh interpreta, ktorého docenia až 50 rokov potom, čo skápe. Hej ho, práve sleduješ Rebateliar na Európe 2. Ak chceš vidieť ďalšie nové rozhovory, tak klikni na tlačítko odebírať tu dole pod videom. A taktiež sme ready aj každú stredu večer v Eteri Európy 2 o 8 až 9 večer. Takže poďme na to. Takže ideme, jo? Môžeme začať? Jak moc môžem nadávať? Hociak. Hociak, no, úplne free. Píče skurvené, vyjebanej psačej. To už točíme. Dobre. Dobre, Jani, takže prvá otázka na teba, dlho sa ju chcem opýtať, že či ešte stále nemôžeš byť sám, lebo ťa napadajú pičoviny? Áno, je to také u mňa stále pretrvávajúce, že je to jedna z najťažších vecí, podľa mňa, čo sa človek musí naučiť. Byť sám so sobou a byť spokojný a byť OK. A stále sa to učím. Určite je to lepšie, než to bolo pár rokov dozadu, ale je to také, no vieš, je to horská dráha, lebo potom napríklad s niekým si, je ti super, zrazu nejsi s ním, všetci vedia. A zase sa to tak odznova učíš z iných uhlov. Ale je to super. Poznám veľa ľudí, ktorí žijú sami, alebo sú ako sami so sebou OK. A vidím, že sú silnejší a že veľa vecí zvládajú lepšie potom aj s kolektívom, takže stále sa to učím. V novej skladbe 359 opisuješ svoje dno. Tak jak to tvoje dno vyzerá? Našiel si tam sám seba, alebo? Vieš čo, neviem, no ono je to tak, že čím viac sa tomu dnu brániš, tým ťažšie sa od neho vieš odraziť. Takže celý ten track, ja som preto bol strašne rád, že aj Miky to pochopil, je o tom, že ja mám nad ránom väčšinou tento mood najsilnejší, preto sa to tak volá aj 359. A preto tam aj Miky dáva, sú 4 hodiny ráno, ja som nalataný. A je to také, že keď, jak som povedal, keď sa tomu proste brániš a nechceš si to priznať a nevieš s tým pracovať, tak sa nedokážeš potom od toho odraziť. Moja pointa bola spraviť za nejakým obdobím proste čiaru a odraziť sa. A myslím si, že keď si zaklopím na platničku, tak je to v pohode. A verím tomu, že to bude fungovať ďalej takto, že sa mi podarilo. Vieš, vždy sa môže stať niečo horšie ešte a vždy môžeš zistiť, že to dno má ešte niekoľko podlaží pod sebou. Ale verím, že to doterajšie alebo to aktuálne som nejak zvládol a odrazil som sa a idem ďalej proste. Ešte taká numerologická súka, že vlastne ty si to nazval 359, ale na kaveri máš ešte 59 sekúnd. A keď to vlastne zrátaš, tak to je 31, čo je vlastne 13 odzadu. Takže či si išiel až takto deep, alebo proste sa to iba stalo? Vieš čo, to sa stalo. A stalo sa to úplne prirodzene tým, že celý čas sa to malo volať 4 a.m. Ako 4 hodiny ráno, na čo ja som si potom uvedomil, že vlastne Eminem má skladbu 3 a.m., čož mi prišlo akože už príliš také ako... Aj keď to tak vôbec nebolo myslené, tak mi to prišlo príliš podobné. A ja mám rád tie číselka celý čas, celú kariéru. Tak som si tak povedal, že to rozbijem. Zavolal som si s Moem, ktorý robil vlastne na to, tak ako aj na všetky moje veci, aj na ten merch, robil vlastne tú grafiku. A tak sme sa bavili, že či to nedáme do toho budíku a či to nerozbijeme, aby tam vlastne všade boli tie číselka, tak sme spravili toto. A tiež som si to všimol až neskôr, keď mi to niekto povedal, že to dáva tú 13, čože wow. Ty si práve okolo toho obdobia 13. poschode zmieňoval, že ťa ignorujú ľudia na scéne. Tak zmenil to ten album? Ešte to nebolo úplne myslené akože ignorovať. Ono je to také, že ja som vždycky podľa mňa aj s tým, čo som robil aj so Spinom, aj či už čo sa týka koncertov alebo nejakých vecí, vždy nejak tak niekde vyčneval a vždy bol niekde tak na okraji. A som si to všimol, keď sme cestovali, vtedy zrovna, keď som robil ten album, ešte nemal názov a sme cestovali do Teska, tak som si presne všimol také tie veci, že vo svete sa tej 13-ke vyhýbajú, že ju nemáš v lietadle, nemáš číslo 13, nemáš, boli sme v hoteloch, kde vlastne nebolo 13. poschodie, bolo preskočené. A nemal som pocit, že to je nejaký úplne, že ignor, skôr také, že také vedomé akože odsúvanie nabok tohoto a tak som sa vtedy aj cítil, že všetci furt hovorili, že
že som nejaká krátkodobá vec, že tu nebudem za 10 rokov, za 5, je to už 15 a furt som tu nejakým spôsobom a kedykoľvek niečo spravím, tak myslím, že to má nejaký aj význam a zásah, takže tak som sa vtedy cítil, že mne to ne ani že ignorovaný, skôr taký ako možno nepochopený, odsunutý na bok a tvárame sa, že to tam není, hej. A to je vlastne to 13. poschodie, lebo ono 13. poschodie je v každom tom baráku, vieš. Tak logicky. Vieš, v každom tom rade sedadiel je. U nás je to napríklad inak, u nás sa to tak nehrotí, aby mám na 14. poschodí v baráku a 13. mám normálne, vieš, pod sebou, vieš. Mám tam susedu, ktorá mi vždycky hovorí, že mám stíšiť hudbu alebo tak, takže u nás je to OK. Neviem. A ja hlavne mám 13-ku strašne rád, celý život som s tým číslom nejakým spôsobom spojený. Nová kerka? Prvá? Prvá, nová kerka. Takže tak, no. Ty rok na to si na Instagrame práve písal, za to sa na to pýtam, že keď vidíš, ako ostatní komerční interpreti, ktorí sa ti vysmievali teraz doslova prosia o spoluprácu, tak vieš, že si to robil dobre a máš oveľa, oveľa menšie výčitky, keď ich potom posielaš do piče s úsmevom a porozumením. Tak... Ty to máš strašne vychytané, to sa mi páči. Na to, že som ti včera povedal, že dneska dojdem na rozhovor, tak si to pekne vychytal. To si mal už dlho odložené. Toto nie, to som zrovna včera zamakal. Tak je to zadosťučinenie, keď vieš, že ľudia, ktorí sa tvárili, že nemáš zmysel, potom chcú s tebou robiť spoluprácu a tým potom povie, že nie. Ale ne akože, jak by som to povedal, to není na schvál. Ja som nesnažil sa niekoho vyprovokovať, aby so mnou niečo chcel a potom ho poslať do prdele. Ja som s niektorými ľuďmi vlastne aj bol dohodnutý a mali sme spraviť spoluprácu, potom z toho nejak vyšumelo. Ale stále je to o tom, že pre repera je podľa mňa príjemný pocit, keď niekto zavolá teba na feed, kto by možno si aj ľudia povedali, že vôbec ne, a než keď ty si ho voláš na feed, vieš. Alebo potom ešte existujú také neutrálne pôdy, že na nejakom producentskom albume nejaký producent povie, že ja chcem toho a toho dokopy, tak to je taká neutrálna pôda, to je tiež fajn. Ale neviem, no akože ja mám z toho dobrý pocit, keď ľudia, ktorí tvrdili, že na to nemám alebo nebudem mať, si ťa potom zavolajú, podľa mňa je to fajn. A to, že si ich posielal s úsmom do piče, to bolo ako iba tak nadnesenie? Napísané. Niekoho som poslal s úsmevom do piče, niekomu som povedal, že to cením, ale že uvidíme. Vieš, u mňa je to hrozne také, že ja mám veľa ľudí, ktorých cením, ale aj tak, keď mi pošlu vec, čo ma netrafí, tak ja tak poviem nie. Mm-hmm. Čiže niekedy je to aj o tom, že aj by som to dal, ale proste poslali mi pičovinu. Okay. Takže, okay. Jak veľmi si potom kalkuloval, keď teraz vlastne po dosť dlhej dobe si vydal vec. Mal si to jasné, že musí to byť trošku také deep, alebo že musí tam byť nejaký host, alebo jak sa to vlastne celé stalo? Vieš čo, mal som tri veci pripravené a vedel som, že jedna z nich by mala byť prvá. Všetky sú trošku inak nastavené a nechal som tomu taký prirodzený flow a jednoducho začal som riešiť to, začal som riešiť to. Hento som chcel točiť s tým, hento som chcel točiť s tým, tamto padlo, hento to, aj tento klip som mal pôvodne točiť ešte s ďalšími dvomi ľuďmi, tiež to padlo a nakoniec to takto dopadlo. A Michal Kmeď bol jasná voľba, alebo? Určite, lebo túto, v podstate zo všetkých tých troch vecí bola iba jedna spolupráca, tá bola s ním. A pôvodne som si hovoril, že dám prvú vec von asi skôr jednu z tých ďalších dvoch, lebo to boli solovky a že nechcem akože zbytočne ísť do fitu po tak dlhej dobe, ale jednoducho to tak vyšlo, on to hrozne krásne pochopil. Tyhle Separ dal slohu podľa mňa takú, ktorú dlho nedal, úplne ako iný typ lyrics, iný typ techniky. Niekomu to možno nesedí, niekto to zase naopak úplne ocenil oveľa viacej než niektoré iné veci jeho, takže... Ľudia písali, že Samouk 2. No. Čože podľa mňa asi najlepší praps, čo to môže dostať, lebo Samouk je jedna z najsilnejších vecí, čo sme spravili spolu. My nejak tak máme takú chémiu, že keď sa stretneme na veci, tak je deep. Je to proste, častokrát to je vec, ktorá sa možno nedá ani na koncerte zahrať. Tentokrát si myslím, že sme trafili takú mieru, že je to aj koncertové, aj deep. Ale je to super, ja sa teším. Zase úplne iná chémia, než keď mám ja s DMS-kou veci. To je zase úplne iné, to je jašenica. To sú väčšinou zase absurdy úplne. Nechce sa mi robiť omáčky, nechce sa mi robiť... Jednoducho potrebujem si vždycky niečo zažiť a vždy som to tak mal s albumom. Niekedy to trvá 2 roky, niekedy 3, niekedy to môže trvať aj 5. Neviem. Robím, píšem a uvidíme. Ja vždy potrebujem nejaký impuls aj od toho publika, aj od toho, čo sa deje po tom tracku, že vieš, že teraz napríklad tento track bol pre mňa dôležitý, aby som uzavral nejakú kapitolu, aby som sa dostal do nejakého moodu, píšem oveľa viac.
nejakým spôsobom aj tie spolupráce sa hýbu pekne, fakt veľa, myslím si, že dobrých spoluprác teraz bude, že ľudia budú aj prekvapení z voľby tých hostí, aj z toho, čo z toho vznikne, takže uvidíme. My keď sme sa naposledy videli, to bolo rok 2020, tedy si vyzeral byť smutný, tak som ťa nejak nacítil, taký mood. Potom 2021 máš post na Instagrame, že si bol nemocnica motol. A teraz vyzerá, že si z nejakého rehabu vyliezol, že comeback, track a tak. Teraz vlastne akože si mi v podstate povedal, že som 3 roky v totálnych kokotách. OK, díky. Super, hej. Som rád, že to takto vnímate všetci. Jak si to teda mal? U mňa je to ťažké niekedy spoznať, že kedy som OK a kedy nie. Mne sa niekedy stane, že po koncerte, keď mám úplne najlepší pocit, že som spravil dobrú show a že všetci sú spokojní, tak ľudia za mnou chodia a pýtajú, si v pohode, si v pohode. Ja som vtedy najviac v pohode, len som ako už vypnutý zo všetkých nejakých nastavení a vyzerám vtedy akože tesne pred infarktom, ale som vlastne v pohode. Čiže úplne má hodnotiť podľa toho, jak pôsobím aj dneska. Ja sa cítim super, mám za sebou super prácu. Posledný mesiac a pol točíme výborný projekt, som na placi každý deň. Som unavený, ale som spokojne unavený. Vieš. Čiže to treba tiež vedieť nejakým spôsobom rozlišovať. 2021 ťažké obdobie. A začiatok 22 extrém. A teraz som taký, že všetko sa upratuje. Podarilo sa mi vlastne vyriešiť si veľa vzťahových vecí aj existencionálnych. Existenčných. Existenčných. Teraz som to dojebal. Som sa tváril, že sa strašne premudrili. Ale zase došli do toho nejaké zdravotné veci, vieš. Čiže tie ma zase obmedzujú nejak inak a zase je to nejaký challenge, ktorý musím absolvovať a ktorý si musím upratať. Musel som kvôli tomu zrušiť asi 25 koncertov do konca roka. Čiže do konca roka mám určite stop booking, čo bude budúci rok, uvidím podľa toho, aké budem mať výsledky na začiatku roka. Čiže je to také, že upratal som sa psychicky, osobne nejak, v pohode, vyriešil som si veci, vyriešil som si, čo chcem robiť, začal som zase tú hudbu riešiť prioritnejšie, ale do toho došlo zdravie, takže aj to je čo vážne? Aj keď nechcem sa v tom vrtať, ale ako ani ja sa v tom nechcem vrtať. Proste mám zdravotné problémy, myslím si, že to stačí ako argument na všetko, nepotrebujem, aby ľudia riešili, čo mi je, kde mi je, jak mi je a to je proste moje. Není to chrípka. OK. Keby to bola chrípka, tak sa o tom nebavíme. OK. Cca 10 rokov dozadu si zmieňoval, že keby ti dal niekto 1 000 000 eur, tak by si si postavil vlastné rádio. Fúr mi tam nikto nedal. Fúr. Kde sú love? Šiel by si do toho ešte aj teraz po 10 rokoch? Čo ja viem, či teraz po 10 rokoch má zmysel rádio, skôr by som to investoval do nejakého malého priestoru, kde by sa dali robiť už veci rovno na YouTube. Myslím si, že rádio už dneska asi preceňovaná vec, kupovať frekvenciu a potom to tam vyplňať reklamami, aby si to mohol robiť. Mi príde blbosť, už vieš, že tie rádia sú dneska trošku, mrzí ma to. To si nás trošku dojebali, chcem povedať. No ale aj vy musíte robiť videokontent, vy musíte robiť toto, lebo už iba púšťať pesničky do éteru je už menej, vieš. Čiže keby to mal byť takýto koncept, komplexný, aj s YouTube kanálom, aj s rádiom, aj so všetkým, už by to nestalo 1 000 000 eur. Čož vieš, asi môžeš sa spýtať šéfa. A bolo to vtedy obdobie, že si ako kričal potom, že si fakt chcel také niečo? Hej, chcel som, no lebo na Slovensku to bolo také, že keď si chcel, aby zahrali tvoju rapovú vec v rádiu, tak to vlastne viac menej nešlo. Doteraz je to také, že sa tomu musíš veľmi prispôsobiť, keď chceš, aby to zahrali. Sú samozrejme rádia, kde to budú hrať. Sú samozrejme rádia, ktoré s tým nemajú problém a sú také, ktoré jednoducho to nepotrebujú, lebo stačí, keď púšťajú zahraničné veci, čiže je to také furt, že v tej dobe existovalo napríklad tu na v Čechách rádio, ktoré sa zameriavalo čisto na rap a mal som pocit, že na Slovensku by to malo tiež potenciál, takže v tej dobe som potom kričal celkom. Pár mesiacov predtým, než si vydal Daj peniaz, si sa objavil na Si zvonil. Jak veľmi zásadné to pre teba v tej dobe bolo? Bol som to ja, si istý? No, tak pochyboval som, keď som to videl prvýkrát a práve som si vraval, že prečo si dal tú masku, jak ti to pomohlo? To som už niekde vysvetloval, ale to bolo také celé pekné, že ja som jednak mal vtedy čerstvú jazvu po autonehode a bol som akože, mal som to zlé a nejak som to nechcel úplne ukazovať. To bola jedna vec a druhá vec bola, že mi to potom prišlo v určitom momente vlastne zaujímavé to spraviť, sa tam objaviť s maskou a nechať ľudí riešiť, že či som to ja alebo nie som to ja. Takže to bolo také tiež ako prirodzené. Ale pomohlo ti to podľa teba zásadne, že si sa objavil na tom tracku? To je dobré. Ľudia to považujú doteraz mnoho ľudí ako jeden z najlepších disov. Niekto vraví aj najlepší.
ako neviem, že či mi to úplne že pomohlo. Ja si myslím, že to bolo prirodzené tým, že oni spomenuli, alebo teda navážali sa nejakým spôsobom do mojho DJ, ale zase veľa ľudí to berie tak, že som sa tam objavil bez dôvodu. Neviem. Vtedy som to tak neprecítil, vtedy to proste tak prišlo. Chalani mi napísali, či tam chcem ísť. Ja som povedal jo, lebo však hovorili o Spinovi toto a toto. Takže nejak som to dal a teraz, keď s odstupom času sa nad tým zamyslím, je to určite jedna z vecí, ktorá ako najviac vypálila, takže štatisticky by to asi určite pomohlo. Mm-hmm. Ale či zrovna je to nejaký medzník, že by som bez toho nebol tam, kde teraz som, si nemyslím úplne. Mm-hmm. Skôr si ma ľudia zaradili Dismeister. No, do takého toho, že čokoľvek, ešte aj teraz sa mi to stalo so Separom po tom klipe, ja som vlastne napísal úplne úprimnú vec na Instagram, že to, čo ten typek spravil, neviem, jak som to formuloval, jednoducho ľudia si to automaticky chceli prečítať tak, že ja som s ním v bífe a chceli odo mňa bíf a chceli od neho bíf, jednoducho tak aj, ako on aj ja, máme to isté, takže tam sa to stretáva. Ľudia to majú radi, keď sa disujeme a keď ja niekoho disujem tiež, takže a tým ľuďom ideš na ruku, lebo napríklad Hustix Challenge síce si nikoho nemenoval, ale pár disov si tam ako rozdával. Tak malo to byť had. No. Nemalo to byť iba Sixteen. Akože niekto to robil tak, že to dával asi v teplotách a myslel si, že to znamená had. Ale ja som to proste dal tak, jak som cítil vtedy. Dal som proste to, čo som mal v hlave. Veľa ľudí potom tam začalo samozrejme písať, že to má byť pre dobrú vec a ty tam disuješ a navážeš sa do ľudí. Za mňa to malo byť had Sixteen. A mňa to aj je. Myslím si, že to dopadlo super. Aký najlepší dis teda vyšiel podľa teba na scéne, z tvojho pohľadu? Ty kokos. Na našej? Mhm. Čo ja viem. Bolo to, si zvonil? Tak to mi prišlo, že to sa najdlhšie, neviem, či zrovna akože ten konkrétny track, ale skôr celý ten Gramorukas feed, teda Gramorukas versus Dramatics. Asi ako bol taký najintenzívnejší, mne sa páčilo samozrejme aj škola repu celá, aj všetko okolo toho bolo fajn. Neviem, no. Mám pocit, že to sú asi také dva najvýraznejšie. Takisto si idem celkom H1 6 versus druhá strana, celkovo dlhoročne. Nejaké aspiriny? Akože ja mám rád proste disy, takže vyberať si lepší, horší, neviem, ja to mám rád. Ja som zišiel z freestyle battle, ja som si svoju kariéru doslova vybetlil, takže nikomu za ňu nevďačím. Samozrejme je pár vecí, za ktoré môžem byť ďačný, ako napríklad, že Idea si ma zobral na remix s mojou rečou a tak, ktoré ma zviditeľnili v rámci rapu, ale tú kariéru som si sám doslova vybetlil, takže ten battle mi bol vždy blízky, neviem. Track Loading z prvého sola. Myslíš si, že bol úspešný hlavne kvôli tomu rýchlemu rapu? Lebo viem, že to ľudia vtedy strašne vyzdvihovali tú pasáž. A ty si aj zmienoval, že to docela aj rádia pušli v tej dobe. Vieš čo, to je taký zaujímavý koncept, lebo ja som vlastne mal z jedného samplu vtedy od MRS-a dva beaty. Jeden je Nádhera a druhý je Loading. Oni sú z rovnakého samplu a jeden to začína a druhý to končí. A tak to je bolo, že tú Nádheru som napísal prvú, potom som napísal celý album a Loading som napísal ako posledný a tým som to zavrel. Čiže som bol aj čo sa týka nejakej vypísanosti a techniky už v najlepšom v tom albume. A vtedy som prišiel na tú, ja si to pamätám jak dnes, že som prišiel vlastne na ten double time takýto, ktorý je nelen o rýchlosti, ale hrozne o tom, jak postavíš tie slovíčka. A nikto to tu neurobil predtým a strašne veľa ľudí tú techniku potom použilo po mne a to už mi je jedno, to už je ich trest, že im tam ľudia potom do komentárov píšu, že to znie jak Loading. Lebo to je, vieš, ono to vlastne není tak rýchle, jak technicky správne, to je nebereme, nežereme váš štýl, keď to povieš takto, tak už to znie rýchle, keď to povieš iba trošku rýchlejšie, tak už to blaboce, vieš. Toto som teraz zrovna dal takoj, to není, myslím, Loading, ale aj tam som mal tú techniku potom. Čiže myslím si, že veľa spravila tá technika a že veľa spravilo to, že ľudia videli, že čo sa s tou slovenčinou dá spraviť, ale zároveň to má hrozne dobrý vibe. Je to také ako uvoľnené, není to vlastne na silu, ale je to zároveň aj také ako tvrdé, lebo tam ten rap robí to, čo má. S odstupom času by som možno dal trošku iný klip, lebo klip bol zase, sme trošku ako prekombinovali a niekedy mám pocit, že to k tomu tracku sedí, niekedy zase, že ne. Takže to by som možno urobil inak a v rádiach to vtedy hrali veľa, no. To si pamätám, tam sme boli top 1 niekoľko týždňov.
To je zhodou náhod možno jedna z tých vecí, čo veľmi vypálila u mňa, ktorý si ľudia budú dlho pamätať. A doteraz dávame na koncertoch a majú ľudia radi. Aj ten sample je super, MRS tam spravil super beat. Keď si už načrtol Takoj, tak vlastne Takoj a Dekel boli také tiež dva zásadné single, ktoré, ak sa nemýlim, tak sa neobjavili na žiadnej doske. To máš vychytané, to si idem. Ty to máš fakt vychytané. Hej, ja som aj zvažoval, že spravím asi reedíciu 23-ky, kde by som už dal, že tak akože 23,5 alebo 23+, kde by som dal ešte aj Takoj a Dekel. S tým, že áno, to boli medzi singly vlastne, medzi Versusom a 23-kou. Podľa mňa to strašne potiahli. A ešte Dallas. Jo, to je taký tiež taká ako animovaný klip, že? Hej. A Mici Ropa a toto, že? Takoj bol, Takoj, neviem, či to predo mnou niekto vtedy robil. To sú nejak strašné paťovky, tak som to nemyslel, ale my sme to vtedy paťovky. My sme vtedy spravili takú vec, že ja som vydal ten Takoj a my sme vlastne spravili k tomu singlu tour. Čo už bolo vtedy nevšetné, väčšinou sa robilo vždycky k albumom, alebo normálne sa robili tour a ja som spravil vlastne k jednému tracku tour a prešli sme skoro celé Česko aj Slovensko, takže to bol celkom silný single tiež. Tam som sa prvýkrát jašil s klipom na úrovni, že už som fakt si povedal, že treba do toho investovať viac. A si pamätám, že aj natáčanie toho klipu bolo intenzívne celkom. To bolo super. No práve ja som tak vnímal v tej dobe, že presne tie dva single ťa strašne potiahli a že teraz je tá doba singlov viac, než bola vtedy a že práve, že či je tá cesta ešte sa zameriavať na dlhotrvajúce albumy, alebo čo myslíš? Ja v dnešnej digitálnej dobe ja si myslím, že keď budeš krmiť dobrými singlami v rozumnom čase, tak je to, čo tí ľudia chcú vlastne viac, než že vyhodíš 10 trackov a aj tak z toho vlastne oni si spravia dva single alebo dva vypália, vieš, čiže krmenie s dobrými klipmi, s dobrými singlami a dobrými spoluprácami je rozumné. Pokiaľ sa dostaneš do nejakého obdobia a uzavrieš niečo, tak jak to hovorím ja, a urobíš z toho nejaký celistý projekt, nemusíš tam zbytočne dávať 20 vecí, stačí ich 10, stačí aj EPčko v dnešnej dobe, tak do it. Ale ja momentálne určite sa chcem viacej zamerávať na takéto singlové veci a príde mi to rozumnejšie aj z hľadiska toho, jak to robím. Aj z hľadiska toho, teraz som to hovoril tiež v jednom rozhovore, ja si nemyslím, že niekto niekde búcha na sklo alebo na dvere, že nemá čo počúvať, pokiaľ Strapo nevydá novú vec. Vieš, dneska je to tak strašne veľa, je veľa tých mladých ľudí, ten rap sa úplne rozvetvil, máš taký zvuk, taký flow a každý počúva niečo iné, čiže ja mám pocit, že teraz je najkomfortnejšia doba pre ktoréhokoľvek interpreta si vydýchnuť a spraviť to tak, jak chce a dať si na to čas, vieš, lebo mladí sú draví, tí to krmia. Vidíš, furt hádžu single všetci, niektorí síce z nej jak na jedno kopito, ale krmia. Takže ja nemusím krmiť. Vieš. To je headline, Strapo, ja nemusím krmiť. Rap nezomre, keď ja nebudem krmiť každý týždeň. Okay. Ďalší single, Tulák s Čekovským. Tam si vlastne mal si byť na veľa miestach, ale keď ste boli na veľa cestách, tak si všetko zmeškal. No, presne tak. Čo si to utoval a možno aj to, že si sa trošku stiahol, bolo aj z tohto dôvodu napríklad, lebo to ma tak napadlo, bolo, ak som to bolo, učoval. Aj teraz som si intenzívne sa snažil viac venovať rodine, lebo som si uvedomil, že som premeškal strašne veľa rôznych narodenín, rodinných oslav a veci, ktoré by mi mohli, a aj mi už kvôli niektorým veciam aj chýbajú, lebo už niektoré veci ako nevrátim a niektorí ľudia tu už napríklad nejsú. A hej, chcem si upratať ten čas tak, aby som sa mohol venovať tomu, čo je dôležité a čo mi nebude potom ľúto, že som to neurobil. Nemám teraz pocit, že by som to zanedbal predtým zbytočne. Urobil som veľa vecí preto, aby som bol tam, kde som dneska. Takže nejakú cenu to malo a nebolo to zbytočné, ale potrebujem si ten čas aj kvôli svojej nejakej sebareflexii upratať tak, aby som bol viacej so svojimi ľuďmi. Lebo keď už potom sa príliš rozlietaš asi iba s tými ľuďmi, ktorí furt ako to vnímajú z tej druhej pozície, že to chcú, alebo vieš, fanúšikové, alebo tak, alebo promotéri, alebo chodíš z klubu do klubu, beháš po mestách a tak, nejsi s rodinou, nepočúvaš ľudí, ktorým na tebe záleží a sú ti ochotní povedať aj zlé veci, ale počúvaš stále iba tých, ktorí ti vajú, ak si strašne super, ktorí sa chcú s tebou odfotiť, ktorí sa chcú s tebou najebať, nahuliť, neviem čo, tak to hrozne začne debilne pôsobiť na teba a na ten vývoj. Čiže je dobré, napríklad Separ to robí super, že tiež vidíš aj na jeho Instagrame, že sa fakt veľa venuje tej rodine a že to chápe, že musíš to vybalancovať. Lebo keď to neurobíš, tak zrazu si obklopený iba ľuďmi, ktorí ti nepovedia do huby ani, že máš špenát medzi zubami. Vieš. Okay.
čože je proste na hovno. Lebo mne, keby to niekto nepovedal, alebo že mi visí šušen z nosa, alebo tak, tak sa s tým človekom normálne prestane baviť. A to ti povie iba kamoš, alebo niekto, komu záleží na tom, aby sa nevyzeral ako kokot. OK, pekný príklad. Lebo ja mám pocit, že si sa trošku v úvodzovkách aj tak ukradol fanúšikov v minulosti tým, že si dal tam taký ten piedestal to, že som rapper, ale je OK chodiť do práce. Vieš? No je to ťažké, no, lebo keď tým, vieš, keď tým fanúšikom začneš vlastne ukazovať to súkromie, alebo začneš seba polučťovať, či už cez ten Instagram, alebo cez ten rap, na úroveň toho, že som ako vy, tak im zoberieš ten magic. A veľa z nich, či si to priznáš, alebo nie, aj ja taký som vo veľa veciach, že keď zoberieš ten magic z toho, tak to prestane fungovať. Ako stále to môžeš mať rád a rešpektovať, ale prestane fungovať taká ten hlad potom. Preto aj keď si pozrieš veľa interpretov v zahraničí, sú dve voľby. Buď ti dávajú aj to súkromie, a potom je tam presne takéto, že ich začnú hejtovať za to, za názory, alebo za to, že či umývajú svoje deti, alebo že čím ich krmia, alebo tak. A potom máš interpretov, ktorí sú jak Eminem, ktorí dajú proste iba vyslovene point, fotky, fashion, z klipu, zo štúdia, neviem čo, a nedávajú žiadne súkromie. Nikto nevie, kam chodí on nakupovať, čo toto, on to nerobí proste, vieš. Takisto je napríklad nejaký Drake, alebo vieš, že oni to majú tak nastavené, že oni ťa do toho súkromia nepustia, držia si ten štatút, ten magic proste toho, že nevieš, to zamlženie okolo a funguje to, je to super, vieš. Aj u nás to tak má veľa ľudí. Jak ich začneš do toho púšťať, tak už riskuješ, že ich to vlastne prestane baviť a že si povie, však to je iba obyčajný čavo, vieš. Je to taká halus, taká alchymia. A mňa to vlastne nebaví. Mňa nebaví ísť sa nájsť a ísť sa dobre nájsť a povedať si, že dneska si dám strašné jedlo a teraz si povedať, že keď ti ho donesú a keď to vidíš, že fú, to by sa mal odfotiť, aby všetci videli, že... Ale zase niekedy, hej, vieš, niekedy áno, len nechcem si z toho robiť povinnosť, nemám to rád. Nemám rád to, že každý vlastne môj dobrý alebo zaujímavý okamžik ja by som mal nejakým spôsobom zaznamenať a posunúť ďalej. Neviem. Ale zase vážne. Ty si často zmieňoval karmu, že veríš na karmu a vlastne tvoja, nechcem to teda rozmazávať, ale tvoja ex už je, vlastne ti trošku karmu dala v tomto, ne? Že ona dala fotí a točí všetko. Dala strašnú, aj veľkú školu, ale my máme akože stále dobrý vzťah, takže to je v pohode. A naučil som sa veľa som tam v tom videl, hej, vieš, že aj presne aj také to, že boli sme niekde a ako pre ňu to je prirodzené a normálne, pre mňa to nebolo a potom som si uvedomil, že akože OK, nejak som si na to zvykol, ale jednoducho je to iný svet, vieš. Neviem, jak to povedať. Niekomu to sedí, niekomu ne, niekto to má prirodzené, niekto si bude fotiť každú kvetinku a bude to dávať na Instagram. Ja napríklad to nemám rád, hlavne nenávidím dávať také tie selfiečkovské videá a hovoriť. Nemám to rád, vždycky mám radšej otočenú kameru a budem vás tu na takto točiť, ak vy tu ste aj s foťákmi, čože to zákulisie, než takto si teraz seba robiť na belom plátne a vedieť, ja som v Európe 2. Vieš, neviem. Okay. Každý to má inak. Ja hovorím, že ja by som vymenil Instagram takto za 40 sliepok, ktoré by som o 4. ráno musel každý deň krmiť, než krmiť proste Instagram celý deň. OK. Som vymenil hneď. Choďte všetci do piče. Áno. Áno, choďte. Jak ťa napadol tento skvelý hook? Takisto. To sú hrozne prírodzené veci. Poslal mi Witch Beat, čo mu hovorím, že Braško, že je to super beat, ale to je taká tupota, že do toho ti čo mám dať, akože choďte všetci do piče, do toho môžem dať, akože to je úplne, akože to je tupé jak svinia. A môže, no, že však daj. Tak som to napísal. Vlastne pôvodná, ten originál je vlastne s Hektorom, už klip sa robil iba na tú moju pasáž. Tam sa aj zmení, myslím, ešte beat. A veľa ľudí to bere na prvú, že to je najväčšia tupota, ale na druhej strane vlastne je to taká, ja neviem, či ste videli, alebo či ľudia poznajú, bol taký dokument na jednej streamovacej platforme, nebudem hovoriť, ktorá, myslím, že Nicolas Cage to moderuje a je to presne o tomto, že je to akože história nadávania. Vieš, akože nadávať, není vlastne zlé, že to už ako keby spoločnosť sa k tomu postavila tak, že je to ako vulgárne a že to je zlé, len to je ventil, vieš. Keď ti jebne proste tehla na nohu a povieš do šlaka. Tak ne, do šlaka už aspoň si niečo povedal, ale keď akože povieš alebo iba tak, lebo si povieš, že nezanadávam si, tak niekde v tom teličku možno
po tajme začne taký vrediček rásť, vieš, alebo nádoriček niekde, alebo cystička, alebo proste tlačíš v sebe to, ale keď povieš do piče vyjebanej, tak vlastne to vypustíš von, vieš, už aj fyzicky, lebo už kričíš, aj toto, a ako dáš to von. A táto skladba je o tom, že to si proste každý raz, či už v duchu, alebo na hlas, alebo nejak potrebuje, niektorí ľudia aj 10-krát za deň povedať, že choďte všetci do piče už, takže to je o tom. Není to len akože primitívny húk. Je to proste, tá vec má akože celkom filozofickú hodnotu, keď sa to nezdá. Obhajil si sa dobre. Áno, ne, tak akože ja tomu rozumiem. Lebo mne veľa ľudí vyčítalo, napríklad aj moja ex, že som strašne vulgárny, že hrozne nadávam. Že to vadí a že sa cíti nepríjemne pri tom, keď nadávam. Alebo aj iní ľudia v práci, alebo tak. Že akože som jak pirát a že proste nadávam veľa, ale jednoducho ja mám pocit, že to robím preto, aby mi bolo psychicky lepšie. Nerobím to zbytočne. Nikdy som ani v rape nenadával zbytočne. Ani táto vec nebola zbytočne o tom, vieš. To je proste, ja to tak cítim, že tak to má byť a je to pre mňa prirodzené, aj keď častokrát sa mi stane, že kvôli jednej alebo dvom takýto nadávka mi nezahrajú niekde vec, lebo povedia, že je to vulgárne, aj keď to vypípam, tak to proste nezahrajú. Takže neviem, no. Pre mňa to bolo nejak tak prirodzené vždy. OK, ešte by som sa pristavil pri jednej skladbe, to je skladba Royal, ktorá by podľa mňa ako úplne dokonalý marketing, že to vlastne vzniklo, ak sa nemýlim, ku koncertu v Hantaréne. Áno. A vlastne to má vyše 10 mega, na koncertoch to šlápeš extrémne. Doteraz, no. Aj Miky to hráva, tuším, ešte to je moc postavené. Jak ste k tomu vtedy pristupovali a čakal si, že to bude taký banger? Vieš čo, tak si celá ako taká mala extrémny potenciál, ja si myslím, že vo finále aj dopadla dobre. Veľa vec, možno že akurát akože, čo sa týka zvuku na mieste, tak tam boli nejaké zádrhely, ale akože vlastne fajn. Super stage bol nastavený, všetko bola to taká ako trošku next level show. My sme tam mali tuším auto na stage, ja neviem čo, nejakú vysúvaciu plošinu a takéto rôzne veci. Vzadu boli kulisy tých barákov, na ktoré sa tuším nejaké premietalo, neviem. A tak sme si vtedy hovorili, že všetci tí vystupujúci, to bol impuls od organizátorov, že nech spravíme k tomu vec. Tak sme si to tak nejak ako k tomu sadli. Miky vybral od Special Beat, viem, že Miky vybral beat. Poslal to, myslím dokonca, že ak sa nemýlim, Miky spravil aj ten hook celý. A tak to pekne dopadlo. Ten klip som sa zase ja tak nejak trochu podujal, to robili vlastne naši chlapci z toho ToxPro, s ktorými robím od začiatku, Daj peňaz. Väčšinu vecí, keď môžem, s nimi sme robili teraz aj to 359. A oni sa k tomu postavili super profesionálne. Organizátori dodali vlastne tie rôzne miesta, že sme mohli na streche na Hantaréne nahrávať, že sme vlastne mali ten k dispozícii ten karaván. Trošku sme sa nejak tak pobavili o tom scenári, ja som sa tiež do toho nejak vložil, takže podľa mňa super, to bola akože vyslovene dobrá robota zo všetkých strán a preto ten track tak vypálil, je to jedna z tých legendary skladieb. U nej je to úplne štandardné, že vlastne organizátor povie, že zložte skladbu k nejakému eventu. Hlavne, že to zaplatí. Že zaplatí to som sa klip, práve chcel opýtať, že zaplatí beat, že vieš, ako vo finále síce oni majú, myslím, to na svojom kanáli niekde. Čož bola aj, myslím, podmienka z ich strany. Aj Spotify to majú niekde na svojom. Tam potom dali nejaké percentá interpretom. Ale akože dobre sa do toho vložili a podľa mňa to spravili správne, lebo tým pádom aj sa im podarilo tú Hantarénu skoro celú naplniť. Čo tako to sranda stojí? Záleží hrozne, ale ako spojiť toľko interpretov, natočiť klip. Čo ja viem, ja neviem, ja tak myslím, že to bolo so všetkým, aj s beatom, aj so celou produkciou, nechcem preháňať, že do 10 litrov to stalo vtedy. Okay. Celý ten, to sa točilo 2-3 dní, technika tam bola super. Mám taký pocit, že to bolo nejakých 10 litrov so všetkým, ale nechcem preháňať, možno, že to bolo 6-7, neviem. To ešte nie je. Cez peťku to bolo určite. To ešte vlastne nie je tak strašné, by som povedal, možno na to, jak to vyzerá. Tak keď tam máš 10 mega potom, tak už vlastne sa ti to vrátilo a už potom na tom iba profituješ. A to 10 mega počíta iba, že YouTube, potom strašne veľa ide ešte s digitálou. My na tom ako interpreti, keďže to dobre dopadne a keď to spraví dobre, tak to ten organizátor, tak my ako interpreti na tom profitujeme z toho, že máme super skladbu na koncert, ktorú hráme doteraz, takže myslím, že win-win situation. Objasním ešte jednu záhadu. Kto ho na mňa poslal? Pre koho robíš ty? Matovič. Som si mal mysleť. Love 2, prosím ťa. Vy ste v roku 2017, máš klip Fakt, potom Zlý.
Tam máš napísané v popise, že teaser na Love 2. Mm-hmm. Potom je písané na Instagrame, že coming soon in 2022. Mm-hmm. Potom je tam niekde zase v príspevku, že budúci rok dotáčky. Braško, čo s tým má spoločné? Love 2 teda není môj projekt, aj keď som sa na ňom zúčastnil z viacerých smerov. A jediné, čo ti môžem povedať, je, že korona hrozne veľa ovplyvnila situáciu na lokalitách, kde chceme točiť. Takže veľa vecí sa muselo vyposúvať. Máme natočené niečo, máme pripravené všetko, scenár je napísaný, všetci sú vlastne oslovení a tak, takže hľadáme teraz dokonalý iba timing, jak to ešte nastaviť. A verím, že všetko dopadne tak, jak má a myslím si, že to bude asi jeden z, keď ne najlepší film, čo tu bol, tak určite jeden z najlepších. No. Dobre, ja som si, ja som si práve vravil, že asi keď na tom robíš, že asi to bude záruka toho, že ja si myslím, kvalitu. Že to bude bomba, len ako hovorím, nikto nepočítal s to koronou a toto všetko, čo si teraz si tu spravil domácu úlohu, je predkoronové. To sú predkoronové informácie, čož vieš, to je, keby si mi teraz hovoril, že som vtedy hovoril, že bude túr a potom bola korona a že prečo nebola túr, tak lebo bola korona. A tu u nás tá korona nejakým spôsobom vypálila vo svete ešte oveľa viac a my chceme točiť vo svete. A takže tým, Thajsko? Hej, takže tým pádom tam stále je nejaká situácia a tam to stále tak akože doznieva ešte. A keď nechceme, aby to bolo komplikované, tak musíme počkať na ten správny moment, vieš. Okay. A myslíš si, že ten film, on v podstate ho berem tak, že je svojím spôsobom ikonický, tá jednotka. A myslíš si, že to je hlavne tým, že filmy pre tú mladú generáciu, že ich je tak strašne málo? Že sa to dokáže tak zapísať do pamäti, alebo čo je podľa teba také najväčšie čaro vlastne toho konceptu? Podľa mňa ten rukopis toho scenára, aj toho, ako sa to točí, to je to, prečo ja napríklad, keď robím tieto projekty, že robím pri filme, tak ja robím iba s Kubom Kronerom. Lebo jednoducho mne ten jeho rukopis a ten štýl tej tvorby proste vyhovuje. A mám pocit, že inde... Tam je strašne veľa vecí, čo normálny človek nevníma, alebo ten štáb má 50-60 ľudí. Každý je hrozne kľúčový v tom svojom obore a vo finále treba z ľudia ocenia herca, ocenia režiséra, ale neocenia ten kolektív a nevedia, ako sa to vyrába. A to je veľmi kľúčové pre ten výsledok, aj to, ako to vyzerá. Vieš, preto niekto dokáže spraviť jednoduchý film, ktorý vypáli, lebo proste k tomu všetci pristupujú tak, ako majú a niekto ne. A tento film nebol jednoduchý, bol to jeden z najzložitejších, čo sa týka natáčania, čo tu bol. Aj čo sa týka efektov, aj veci, čo tam bolo. A podľa mňa vypadlo tak dobre preto, lebo ten scenár je úprimný. Nepísal ho niekto, kto to neprežil. Mm-hmm. Kto to nezažil, kto nevyrastal v tej komunite a tak. Vieš, to keby to robil proste 60-ročný človek, tak to vyzerá úplne inak, aj tie repliky, aj tie dialógy. A myslím si, že tá dvojka... Bude štípať. Myslím si, že tá dvojka akože bude veľmi štípať, lebo ja viem, čo tam všetko bude a myslím si, že budú ľudia ako z toho celkom prekvapení na slovenské pomery. Okay. Keď vravíš o prístupe ľudí, o nejakých starších ľuďoch, tak jak vlastne taký vulgárny reper ako ty môže sa dostať do dubbingových štúdií a aké sú tam prístupy v rámci toho, že ty si to tak inovoval, čo mi prišlo veľmi sympatické, že proste si nakastoval aj nejakých reperov a tak, čo nebolo úplne štandardné podľa mňa. Aspoň som to ja úplne zachytil, dokým si sa tam nezačal motať ty. Jaká je tam tá komunita vlastne v tom backgrounde tých dubbingov? Ty hovoríš vulgárny reper, ja hovorím tak. Aktuálny, čo sa týka generácie človek, vieš, že ako ja jednoducho robím si v dubbingu aj režiu, aj úpravu väčšinou, ako 99%, čo robím je aj moja režia, aj moja úprava, ešte aj keď dostanem cudzú úpravu, tak ešte tu vlastne si upravujem pri nahrávaní. Pardon. Veci, ktoré som robil, boli preto, že keby ich robil napríklad iný človek, ktorý má viacej skúsenosti a starší, tak už by veľa vecí možno neprecítil, vieš, lebo veľa aj napríklad tých rozprávok pre deti, čo som robil Lego Movie napríklad, alebo Detektív Pikachu, alebo tak majú druhoplánové, treťoplánové fóry, ktoré nemusíš tam vlastne dať. Ale keď ich tam dáš a keď sa s tým pohráš, tak je to super. Ja hrozne nemám rád zabíjanie nejakých replik a tak a fórov. Druhá vec je napríklad, že čo som robil teraz Star Wars projekty pre Disney. Robím to preto, lebo jednoducho milujem Star Wars, poznám Star Wars a keď to bude robiť niekto iný, kto nemiluje a nepozná Star Wars, tak sa s tým bude trápiť a bude s tým problém. Aj keď to môže nahrať rovnako dobre s rovnakými výkonmi. Ja si castujem hercov, vyberám ja hlasy. Niekde samozrejme nemôžeš, lebo niektoré postavy už sú v Star Warse zapečatené. Riešim si tie dialógy všetky, riešim si proste, konzultujem si to s prekladateľmi, ktorých mám rád, aby som vedel ako, a režirujem si to a nahrávam všetko s tými ľuďmi. Čiže je to také, že
Nemyslím si, že by zrovna herci, niektorí, ktorí nahrávajú 40 rokov, riešili, že či som vulgárny reper. Skôr pre nich je to dôležité, že čím to ako režisér dokážem jednoducho a stručne povedať, aby vedeli, čo majú robiť a že či majú pocit, že im to hovorím k veci. Čiže ja milujem, keď mi napríklad ľudia, ktorí to robia fakt 10 ročia, povedia, že Ježiš, že konečne, že takto má komunikovať režisér, že presne viem, čo chceš a povie to. Že neobkecávam, že v tom nehľadám akože niečo iné, že sa nechcem nejak seba realizovať do inej strany, ale že vlastne som to pochopil, že im ešte aj vysvetlím k tomu, že čo sa tam deje, kto je kto, kto komu jebal manku a tak, vieš, a oni to tí ľudia potom, im sa to robí s radosťou, takže preto si myslím, že aj mi tá režia ide dobrá a mám tento rok som dostal aj nomináciu vlastne za režiu, za dubbing. Okay. Takže je to fajn, čiže veľký progres na to, jak krátko to robím a je to super, baví ma to. Zato som sa na to pýtal, jak si vravel, že tvoja ex ti vravel, že si vulgárny a viem, že v týchto profesiách sú často tí starší ľudia, tak iba za to, vieš, ma to zaujímalo, že vlastne ten slovenský dubbing bol práve často taký oproti českému horší, že ľudia na to nadávali, tak... Není horší, vieš čo, to je tiež inak psychologická vec, to by mali všetci si... Sú také určité veci, čo sa týka dubbingu. Prvá vec je televízny dubbing versus kino dubbing. Hej. V minulosti boli ľudia zvyknutí na to, že televízny dubbing a kino dubbing mal rovnakú úroveň. V tejto dobe sa televízny dubbing robí fakt akože narýchlo a není na neho toľko času ani toľko peňazí. A preto ho napríklad niektorí ľudia ani nechcú robiť herci, ani režiséri a preto to má aj takú úroveň, akú má. V minulosti si mal priateľov, mal si Alfa, mal si proste Frasier alebo tak, boli super dubbingy. Hej. Dneska už tie seriály nejsú až tak dobre dubované v tej telke. Kinoveci sa dubujú super, je tam nejaká úroveň, čiže toto je jedna vec. A druhá vec, slovenský versus český dubbing. A keď sa na to opýtaš nejakého psychológa, tak ti povie, že ty hodnotíš český dubbing primárne ako lepší kvôli tomu, že to není tvoj jazyk. Čiže máš na neho menšie nároky. Preto pôsobí na teba lepšie. Samozrejme, na druhej strane sú veci typu, že českí herci sú vynikajúci, tie hlasy sú vynikajúce, robia to super, upravci sú super. To sa nevylučuje. Mm-hmm. To neznamená, že není ako na nejakej úrovni možno je lepšie. Ale primárne tvoj mozog vníma češtinu ako vhodnejšiu, pretože nemáš na ňu také nároky, jak na slovenčinu. Na slovenčinu máš väčšie nároky, lebo slovensky hovoríš. Takže to ešte treba tak ako tiež zvážiť. Mm-hmm. A teraz, keď si napríklad zoberieš súčasnosť, ja si nemyslím, že ten český dubbing si drží tú kvalitu, ktorú mal. Že mám tiež pocit, že ide určitým spôsobom trošku dole, lebo tiež majú to kvanta, robia na streamovacie platformy vo všetkých rôznych odvetviach a staniciach, nebudem ich vymenovávať, majú toho veľa, furt sa tam točia viac menej tí istí herci a tiež už to ide trošku kvalito dole, lebo musia toho robiť veľa. Takže uvidím. A o tom zase naopak, na druhej strane, na Slovensku, zlatý vek dubbingu, lebo tam sa doteraz dubovala iba telka, zrazu sa začína viacej dubovať do kín, zrazu sa dubuje na slovenčinu už aj na streamovacie platformy, čiže teraz slovenský dubbing ide úplne hore, český dubbing sa zahlcuje, lebo v rovnakej kvalite musí spraviť viac. U nás vlastne sme robili málo a máme teraz viac na vyššej úrovni za lepšie peniaze, takže zase ten slovenský dubbing ide hore jak svinia. Si zober, že my máme, keď robíš niečo pre Disney, tak to je niečo iné, keď robíš pre Netflix. Pre Netflix robíš dubbing pre lokálnu sekciu, to znamená Československo, možno ešte v Maďarsku, keď si to pustíš, tak tam tú češtinu a slovenčinu budeš mať, v Taliansku už tam nebudeš mať. To oni majú iný Netflix. Ale Disney Plus je všade to isté. Čiže ja keď som spravil Obi-Wan na premiéru, slovenský dubbing pre Disney Plus, tak v ten istý deň si to čavo v LA mohol pozrieť po slovensky. Čože super progres pre slovenský dubbing. Mne písal chalan z LA, že ja sa nemôžem dostať 10 rokov na Slovensko, ja som tam vyrastal, mám tam babku. Som strašne rád, že som si to mohol hneď pozrieť po slovensky, pripomenulo mi to domov a tak, vieš, že to zase niečo iné. HBO to isté, HBO robí lokálne. Nerobí proste, ty si na HBO v Amerike nepustíš slovenský ani český dubbing. Nemáš tam. Ani český film, ani slovenský, nemáš. Musíš keď tak nejako jebať IPčku asi, ne? Tak. Čož by si nemal. Aké sú na to budžety? A je to VPN. Iba tak, aby sme to... No, pardon, no. Niekto povedal, kamarát. Tak. Iba tak rámcovo, taký budžet na film, na dubbing, to ma ešte zaujíma. Záleží. Hrozne záleží, či robíš seriál a minisériu. Daj film, celovečerák. Celovečerák? Ja som najviac dostal... Nebudem hovoriť čísla, to určite není dobré, ale môžem ti, že najviac som dostal za Lego Movie 2, kde som vlastne spravil 7 pesničiek, texty, linky, všetko, aj nahrávanie. Čiže som dostal za hudobnú režiu, za hudobnú dramaturgiu. Tam som sa podielal, myslím, s Veronikou Strapkou, lebo ona mi s tým pomáhala vtedy veľmi.
za texty hudobné, potom som dostal za úpravu dialogov a potom som dostal za režiu. A tam som dostal fakt akože pekne, tak ja neviem, za 3 koncerty. Okay. Ale strávil som na tom mesiac. Jasne. Čiže keby som za ten mesiac mal radšej koncertovať, tak spravím oveľa viac. Mm. Ale zase urobil som peknú vec. Na dlho. Jak ti zachránil život tvoj foter? To je celkom deep, neviem, či to úplne rozoberať do detailov, ale v skratke... Máš to skladbe, citujem ťa skladby? Ja v pohode, len preto tam to mám povedané takto všeobecne, ja nemám to tam rozoberať, lebo keď to budem rozoberať, tak to budem rozoberať zase v skladbe a nerad takéto perly hádžem do rozhovoru. V skratke, ja mám rozvedených rodičov, asi myslím, ak sa nemýlim, od 3 rokov a moji rodičia doteraz spolu, ako svojím spôsobom komunikujú, ale nevždycky v dobrom a mali také obdobia, kedy si jednoducho nejakým spôsobom nekomunikovali správne a vybíjali si to, či už priamo alebo nepriamo na mne. A malo to za následok to, že som sa dlhú dobu kvôli tomu nebavil s otcom, lebo on to robil priamejšie, mama to robila šikovnejšie a niektoré veci mi môj otec vždycky hovoril, že pochopím, až keď budem dospelý. A radšej mi ich nehovoril, lebo mi ich nechcel proste vsúvať do hlavy. Čož niečím možno spravil chybu a malo to za následok to, že sme sa dlhú dobu nebavili. A niečím vlastne to urobil asi správne, lebo neviem, kde by som bol teraz, keby som vedel tie pravdy, ktoré som zistil neskôr. Takže to sa stalo a potom sa stalo to, že špecifická situácia s mojou mamou, a že išla do basy. A ja som sa po dlhej dobe ozval otcovi a nejak som to riešil a otec mi pomohol a zamestnal ma, lebo som vtedy proste potreboval splatiť nejaké dlhy. A ne za seba, ale proste splatiť dlhy, to je jedno. No a pomohol mi a vtedy som mal nehodu, vtedy takisto sa o mňa viac menej postaral po tej nehode a nejakým spôsobom mi pomohol pochopiť veľa vecí v živote. Aj to, že niekedy, keď chceš byť, akože, keď sa chceš zachovať ako chlap a keď chceš niekomu neublížiť, tak to musíš spraviť aj tým, že ublížiš sebe a veľmi veľa obetoval môj foter psychicky aj fyzicky, aby ja som vlastne mal OK život. A zistil som to vo veľa veciach až neskôr. A som mu za to extrémne vďačný, aj keď to malo za následok to, že teraz máme spolu napríklad super vzťah, ale došli sme o veľa času, vieš. Takže v tomto mi doslova podľa mňa zachránil život, lebo keby to možno neurobil a keby bol sobecký a vykričal mi všetko do ksichtu, jak bolo vtedy, tak by som bol možno teraz niekde nejaký zosypaný chudáčik, ktorý by nedosiahol tie veci tak, jak dosiahol. Čiže na úkor svojho pohodlia mi vlastne ponúkol komfort, aj keď vedel, že ho to bude stať to, že budem na neho nasraný a nebudem sa s ním chcieť baviť, lebo neviem, vieš. Jak sa potom tvári na skladby Kde si byl alebo Voice Mein Hund? Voice Mein Hund je podľa mňa v pohode, lebo tam to dávajú chalani skorej z tej útočnej nejakej tejto, ja to dávam skôr na tvoj foter. Kde si byli zase iná vec, ale kde si byli zrovna z toho obdobia, kedy sme nemali dobrý vzťah, ale to sa, vieš, ono sa to nevylučuje, aj môj otec vie, že veľakrát som bol, aj ja som mu aj povedal veľmi veľa zlých vecí a viem byť akože, takisto, ak viem byť v treko koko, tak viem byť koko aj osobne niekedy aj 10-krát viac. Niekedy mám pocit, že ľudia to, čo vidia v trekoch, je vlastne úplne zlomok. Nevedia, ak moc viem byť kokot. A neviem, ako netvári sa. Je to frajer, spravil za tým čiaru a je rád, že máme dobrý vzťah a jednoducho, že to funguje teraz a že to tak nebolo až do konca. Vieš. Takže ako postavil sa k tomu zase raz, jak frajer povedal, OK, jebať, správame čiaru a poďme ďalej. Vieš. Okay. Ak sa nemýlim, ty si 4 roky žil v Prahe v minulosti. A čo sa týka Ektora, ty si často zmiňoval, že brother from another mother. Ale nikdy si to tiež neúplne rozvádzal, tiež máš vlastne na Instagrame, že tento človek je môj Jedi Master. Už od vtedy, čo som sa naučil chodiť a nebyť neho, tak by som zo seba nikdy nedostal svoj plný potenciál. To je z roku 2016. To je pravda, no. Tak lebo my sa s Ektorom poznáme vlastne odkedy ja som sa narodil, kedy on je trochu starší, došiel vlastne, naše mami sú jedni, neviem, či nechcem to ani hovoriť, ale mám pocit, že najlepšie kamarátky, alebo minimálne veľmi blízke ako rodina, sme celý život sme ako rodina. A oni sa došli na mňa pozrieť vlastne, keď som sa narodil a odtedy sa poznáme. Poznáme sa celý život, mali sme obdobie tiež, kedy on sa, lebo on tiež vyrastal na Slovensku, potom sa presťahoval do Prahy, dlho sme sa nevideli, videli sme sa až potom neskôr.
a mali sme také obdobia a úseky, kedy sme sa za život videli až na ten, kedy sme v tej Prahe tie 4 roky, čo som bol, tak sme bývali na jednom byte. A mám s ním veľa odžité a v podstate ma ten človek vo veľa veciach vychoval a veľa naučil. A nebyť neho, tak by som na veľa vecí asi možno nemal ani gule a prebudil vo mne veľa vecí a hlavne čo sa týka repu, ma kope do prdele celý život. Akože extrémne, to si neviete predstaviť, jak ten človek mi skáče po hlave kvôli repu. A vždycky ako samozrejme s tým najlepším úmyslom. Takže neviem, ako ja mu, pre mňa to zrovna v tom období, aj keď som sa s otcom nebavil, tak ma vychovával vlastne on, vieš. Takisto, keď som býval u babky, ma vychovala babka s dedom, čiže ja mám také, ako ja mám v niečo možno šťastie, že ma vychovávalo počas môjho života viacej ľudí a viacej ľudí prispelo do toho vienka. Mm-hmm. A preto som možno taký, aký som teraz. A veľa z nich bolo kontrastne úplný extrém. A preto možno to máme tak pestrofarebné, že keby ma vychoval iba jeden z nich, alebo iba dvaja, tak by to asi nebolo možno to, čo je teraz, vieš. Ja ťa vnímam aj ako takého bojovníka za pravdu. 2 roky dozadu si mal skladbu Správa. Mm. Bolo to práve pre teba zaujímavé tým, vlastne, o čom ten film je? Že pre tých, kto teda nevie, že dva vlastne slovenskí Židia utečia zo Svinčimu, aby podali správu, čo sa tam deje? Určite veľmi, veľmi inšpiratívny príbeh, pravdivý, ktorý sa stal, čož bol super. A určite akože aj ten film, aj to spracovanie, ono to bolo také spontánne celkom, že jeden kamarát, ktorý vlastne sa podielal na, myslím, že produkcii toho filmu, alebo distribúcii, teraz nechcem povedať blbosť, tak vlastne ma oslovil s tým, že spraviť takýto track. A chcel som spraviť takú vec, ktorá bude mať taký pozitívno-depresívny nádych. Nechcel som spraviť akože smuťarnú úplnú, preto to má aj taký skoro reggae vibe, ten beat. Chcel som tam hrozne spraviť ten refrén, ktorý sme spravili, a to za to ďakujem Martinovi extrémne. Nie každý to úplne docenil, lebo samozrejme všetci v tom hľadali nejakú slnečkárčinu alebo niečo, nepochopili vôbec, že to je krásny príbeh, ktorý si zaslúži byť nejakým spôsobom počiarknutý, ale nevadí, oni si to tí ľudia nájdu vždy, vieš, ako ja som sa zmieril s tým, že som, a teraz poviem najarogantnejšiu vec asi, čo som kedy povedal, že som ten druh interpreta, ktorého docenia až 50 rokov potom, čo skápe. Vieš, a veľa tých ľudí, ktorých ja cením za svoj život aj z histórie, tak boli. Strašne veľa ľudí sa pochopila spoločnosť, že jak moc boli, až keď už neboli. A verím, že to je asi bohužiaľ aj moja cesta. Preto inak, zhodou náhod, sa moje prvé IPčko úplne to takto zacykluje, sa volá MC, ktorý Jasne. Vedel priveľa a som na obale ja zastrelený a o tom tam rapujem, že ja viem, že sa dostanem do bodu, že ma niekto odjebe za to raz a potom to pochopíte všetci, podľa mňa, uvidíme. Okay. Keby to uzavrieme, tak vlastne je tam strašne zaujímavá myšlienka, že hrdinu nikdy nezlomí systém, ak pochopí, čo mu dá bolesť, život je fakt iba protest a hodnotu udáva človek. Presne tak. Takže systém a pravda, ale zvlášť v tejto dobe. Vieš čo, tak ako záleží na tom, vieš, sú krajiny, kde ten systém vie zmeniť, sú krajiny, kde nie. Ja sám úplne vôbec neviem, čo sa bude diať tu na u nás a ani tu na v Čechách asi, lebo mám pocit, že to je strašný bordel. Hlavne v tejto dobe, vieš, aj veľa ľudí mi napríklad hovorí, že nech sa vyjadrím. Ja mám pocit, že keby som sa k niektorým vecem vyjadril, tak fakt mi zapalia barák asi. A uvidíme. Teraz čaká možno jedna taká spolupráca, ktorá bude veľmi prekvapivá, ktorá si myslím, že bude štípať. A tam zase asi zaznejú nejaké veci. A uvidíme, zase mi dojde veľa výhrážok, zase sa mi odhlasí 5000 ľudí z Instagramu. To je tak, až vždy, keď niečo poviem, tak mi chodia výhrážky, fotky toho, že kde bývam, alebo že kde moja frajerka pracuje v minulosti, alebo tak. Na koncertoch proste nasraní organizátori, že musia dávať bacha, aby mi náhodou niekde niečo nespravil. Takže verím tomu, že to sa vráti zase asi. A to stačí len to, že vlastne to, čo tvrdí mainstream, keď stačí, že iba niečo z tomu neveríš a niekto to označí ako konšpiráciu, prečo to vôbec nemusí byť, tak málo vlastne stačí Ešte, na to, aby... Ešte, na to som si už zvykol, to už je denný chleba, že čokoľvek, čo neznie na všetky strany neutrálne, tak je vlastne konšpirácia a buď si okamžite slniečkár, alebo si nácek, alebo si neviem čo to, vieš čo. A ja som sa pristihol viacejkrát v minulosti pri tom, že som hodnotil niektoré veci čierno-bielo. Není všetko také čierno-biele, ono sa to nezdá. Ono je,
keď to všetko začneš rozmotávať jak vianočné svetielka, tak zistíš toľko vecí. Častokrát niektoré zistíš až 10 rokov potom. Kto vie, ak budeme 10 rokov od dnes hovoriť o korone. Čo sa zistí, čo sa nezistí. Kto vie, ak budeme 20 rokov od teraz hovoriť o vejpenoch, ktoré všetci fajčia a hovoria, že je to v pohode, že ti to nič nerobí. Uvidíme za 20 rokov. Vieš. Cigarety tiež robili reklamy s deťmi na cigarety, keď začali akože tlačiť cigarety a tiež 50 rokov potom nemôžeš mať reklamu na cigarety na Instagram, lebo je to proti zákonu. Takže uvidíme. No. Tiež vidíš, keď si pozrieš dneska cigarety o krabičku, tak tam máš hen toto varovanie, z tejto strany varovanie, fotku polomrtvého dieťatka na prístrojoch, toto, že už není ani pomaly priestor na tie krabičky, na tú značku. A uvidíme, možno takto budú za 10 rokov vyzerať všetky tie vejpeny a tak, čiže tak je to aj o tej politike, je to extrém. Je to fakt ťažké a hlavne v dnešnej dobe je to tak zamotané. Za posledné 4 roky sa stalo toľko veľkých vecí, či už tie vojnové konflikty, ktoré teraz sa riešia, aj tie, ktoré sa neriešia, dejú sa v pozadí, lebo samozrejme všetci sú sústredení na ten main vojnový konflikt. Korona, Európska únia. No oni sú to všetko také, ja neviem, ak sa to volá po slovensky, ale Češi majú na to taký, tak sa volá tá hra. Je tu niekto Čech z vás? Nie. Není. Skořápky, myslím, že sa to volá. To je také to, že máš guličku a máš tri hrnčeky a kde je kulička? A tady je kulička, ne, tady je kulička a ne, tady není kulička. Tak to je proste politika. Když ty hľadáš kuličku a myslíš si, že tu a tu sa deje niečo úplne iné. A potom vlastne, keď sa dostaneš k tomu, že zistíš, že je kulička, tak zistíš, že tu sa stalo niečo 10 rokov pred tým, čo si vôbec nevedel. A to sa stalo preto, lebo všetci pozerali, že či je kulička tady. Vieš. Tak to je. Politika krásne. Je hrozne toto. Tak v tých amerických filmoch, oni sú na ulici, majú tam ten kartón, jednu guličku. Tak poďte, o $10, kde je kulička? Tady je kulička? Ne, tady je. Tady je. Tak to je ono. To je Matovič napríklad. Už tu mám iba rubriku na záver. Prosím, to sú zase nejaké také tie rýchle otázky, že namaluj obrázok za 10 sekúnd na 3 slova, alebo pičovina nejaká. Nechcel som to robiť vôbec na silu, ale pri tebe ma napadla jedna vec, to spontánne, hej? No tak poď. Tam... Freestylovať nebudem, ne, to neskúšaj. Ne, to ne, to sa neboj, to by bol. Čo máš spoločné s, som to nazval? Čo máš spoločné s, to sa mi páči, to je celkom... Tak napadlo spontánne, že by to ja, mohlo... Ja, to je celkom fungovať. Inovatívne, to sa mi páči. A je tam 10 osôb, hej? OK, no tak poď. Môžeš mi kľudne stručný, hej? Prvé, čo ťa napadne. Batman. Skreslený zmysel pre spravodlivosť. Darth Vader. Začína mať aj dýchanie už podobné, ale hlavne... S Darth Vaderom mám spoločného Anakina Skywalkera. Veľmi podobného. Lebo keďže on bol predtým Anakin, až potom sa s ním stal Darth Vader, tak Anakina Skywalkera mám vlastne podobného s Darth Vaderom. Robert Fico. Škaredý úsmev. Spider-Man. Zbrklosť. Joker. Názor na systém. Hulk. Výbušnosť takú, že viem sa tiež akože zmeniť z Brucea Banera, teraz áno, z Brucea Banera na Hulka sa viem tiež zmeniť akože veľmi rýchlo, takže to máme asi spoločné. Igor Matovič. Nevieme robiť sociálne siete ani jeden, nebo... <Za mňa. laughs> ani jeden tam nevieme správne pracovať, podľa mňa. Walter White. Fú, tam je toho veľa. Walter White. I'm a danger. Pikachu? Ty vole... Pikachu? Neviem, Braško, to si ma dostal teraz. Takže celkovo ja som fanúšik Pokémonov, keď som bol malý, tak vtedy to vybuchlo. A síce poznám iba tých prvých 150, už nie tých ďalších 480. Ale asi ako celkovo, ako... Máme radi Asha obidva. Dobre. A posledná osoba? Celé píčovina. Bude, no. Hej. Dám ti takú indíciu, hej, že v roku... To som si našiel tiež na Instagrame, to ocením. V roku 2014, až tam som sa dostal cestou do Košíc na koncert, ste Spinovi kúpili knihu od toho človeka. Tarantino? Nie. Čo som ho kúpil?
Netuším, poď. Názov knihy je Vytriezvenie, vieš do toho? Ja aj Brane Moise, to je majster, to je majstra. To je král, král proste comebackov. Takže máte spoločný comeback, hej? Comeback, jasne, máme spoločný comeback. Vytriezvenie máme spoločné tiež asi, no. Okay. To je majstro, proste, majstro Moise. Okay. A teraz je tá posledná pasáž, kedy potrebuješ telefón a chcel som ťa poprosiť, či by si mi hodil nejaký leak nejakej skladby. Fúha. Je to teda nejaká úplne nová vec s niekým na fíte, ktorá vyjde cca... Vyjde. OK. Ja nedám veľa. Ne, pohode. Jak chceš? A bol som pri tom, keď si ty ešte tancoval na šmurku, kokotko po váma. Hoda sa na mňa redule, kuklo, pozri mi do očí. Hneď sa to otočí, to čo som otočil, ty neotočíš ani v tomto storočí. Hasli základ, odkedy pamätám na domov, love sú rutina. Hranica vibruje. OK. Takéto. To štípe už teraz. That's deep. Redule, kuklo a pozri mi do očí. Tak drzí, Jany, moc si ďakujem, že si našiel čas. Dráško. Už sme dospeláci, už si podávame ruky normálne, už žiadne. Jeli to, platí to, kopí to. Díky moc. Ďakujem. Mal si pekne pripravené otázky, to sa mi páči. Mal keby som vedel, tak nedojdem. Mal som na to iba 3 hodiny, takže... Ďakujem. Tak ďakujem všetkým, aj vám chalani. Díky moc. Yeah.